Ahojte, v dnešnom videu si ukážeme, ako sa správne nahadzuje galuška na cestný ráfik pomocou obojstrannej pásky. Tak pozorne sledujte a učte sa. Na osadenie novej galušky budeme samozrejme potrebovať novú galušku, obojstrannú pásku určenú na lepenie galusiek, nožnice, technický benzín, po prípade lieh na odstránenie masnoty a nečistoty z ráfiku a samozrejme pumpu, pomocou ktorej to celé nafúkame. Pri montáži novej galušky odporúčam galušku aspoň deň vopred nafúkať na nejaké 3-4 bary, aby galuška chytila svoj tvar, natiahla sa a bola s ňou ľahšia manipulácia, ľahšie sa navliekala na ráfik. V prvom kroku odporúčam poriadne očistiť a odmastniť ráfik, aby sa tam nová páska poriadne a dokonalo nalepila. Ja použijem na to technický benzín a prejdem po celom obvode ráfika. V druhom kroku môžeme prejsť na lepenie samostatnej pásky na ráfik kolesa. Otázkou je ale, že aká šírka tej obojstrannej pásky. Tak pokiaľ máte ráfik široký 19 až 22 mm, odporúčam použiť 19 mm pásku. A ak má váš ráfik rozmedzi od 22 do 26 mm, tak odporúčam použiť trošku širšiu 22 mm pásku. Ráfik máme odmastnený a môžeme prejsť na lepenie obojstrannej pásky na ráfik. Začíname od dierky na ventil, čiže si ho nájdeme. Nachádza sa tu. A ideme. Čiže začiatok je teda pri dierke na ventil. Snažím sa tú pásku vycentrovať na stred, aby bola presne na strede. A pomaly ju lepím a zároveň aj pritláčam. Koniec pásky sa snažím zastrihnúť, aby bol zarovno so začiatkom pásky a aby sa neprekrývala. Ako ďalší krok si dáme dole nejaké 3-4 cm z tejto ochrannej fólie na pásky, aby sme ju mohli pomaly začať osádzať. V ďalšom kroku si vypustíme nafoknutú galušku, aby sme dostali z nej šecok vzduch a ľahšie sa nám nahadzovala. Galušku máme teda vyfúčanú, pripravenú. Ešte také upozornenie, môže sa stať, že máte kolesá, ktoré majú trošku väčší ráfik. V tom prípade je potrebné v tomto kroku namontovať na ventil redukciu, aby sa vám to tam ľahšie dávalo a nemuseli ste sa potom trápiť. Čiže ja mám aj tak ráfik nízky, takže túto redukciu nepotrebujem, ventil mi pekne vytrča von. Všetko potrebné máme už pripravené, takže sa môžeme pustiť do osadenia novej galušky. Začíname teda od ventilu. Samozrejme, pásku ešte nestiahujeme dole, nechávame ju nalepenú a zakrytú. Keď máme ventil osadený, tak nahodíme celý obvod galušky. Keď máme osadenú galušku, môžeme prejsť k jej nafúkaniu. Nafúkame ju na nejaké 2-3 bary. A snažíme sa ju potom vycentrovať, aby bola pekne na stred, poprípade roztočíme koleso, či nehádže a ani dokrýva. Galušku máme osadenú, je pekne vycentrovaná, nehádže nám, ide do roviny. Presvedčíte sa o tom aj tak, že si pokrútite kolesom a vidíte, že ide rovno. V tom prípade môžeme prejsť na ďalší krok, a to je odstránenie tej lepiacej fólie alebo ochrannej fólie, aby sme mohli galušku pevne pripevniť k ráfiku. Takže musíme si ju najprv vyfúčať úplne. Jeden koniec fólie ťahám a druhým prstom sa snažím galušku nalepiť a pridržiavať, aby sa nezošmykla z tej polohy, do ktorej sme ju vycentrovali. Ochrannú fóliu z obojstrannej pásky máme dole, takže už nám ostáva len koleso poriadne nafúkať. Doporučujem sa pridržiavať hodnôt, ktoré udáva výrobca. Väčšinou bývajú niekde na boku na tej galuške napísané. Netreba tieto tlaky prevyšovať,
aby nedošlo k nejakému poškodeniu buď ráfika alebo samostatnej galušky. A pokiaľ je koleso nafúknuté, už ho stačí len osadiť do rámu bicykla a užívať si ďalšie kilometre. Galušku máme osadenú. Dúfam, že ste sa niečo nové naučili a že najbližšie si už dokážete galušku na cestnom bicykli vymeniť aj sami. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, kľudne hoďte like, komentár alebo nás môžete rovno odoberať a vidíme sa pri ďalšom videu.